Čaute, dneska som si povedal, že si dáme srandu a tou srandou bude herný tier list. No, zaradíme si gamesky podľa toho, čo si o nich myslím, takže uvidíme, do akého levelu sa dostaneme. A pustíme sa hneď na prvú, alebo skôr ja sa pustím, ty budeš sledovať, dobre? Takže, Alan Wake, ja som to hral veľmi dávno, úplne ten prvý diel, úplne ma to nebavilo, pretože není som moc taký, že na horory a neviem, možno úprimne teraz, keby som si to zahral, tak by som to bral trošku inak, pretože som nejakým spôsobom dospel a tieto hry nie sú úplne pre široký mainstream, je to proste pre takých tých chuťovečkárov, ktorí majú radi umenie. Teraz už som taký, že mám rád aj umelecké veci a to podľa mňa Alan Wake rozhodne bol, ale v tej dobe to nebolo nič úplne pre mňa. Takže spravíme to tak, že dáme to do midu, hej, tu je mid, ja dám tam len kvôli tomu, že proste som si vtedy v tom čase k tomu nenašiel nejaký vzťah. Teraz ma asi pravdepodobne ukrižuješ, hej, chefe, čo to pozeráš, ale Alana Wakea 2 tam dám tiež. A to len kvôli tomu, že som 2 nehral. Ale mal by som to skúsiť, pretože som počul veľmi dobré ohlasy presne na túto hru. Among Us. Taký ten tajbik toho, že vývojár vytvorí nejakú šitku s tým, že očakáva, že si toho všimne nejaký streamer a ten streamer to bude hrať na svojom livestreame a tým pádom sa tá hra stane slávnou a typek strašne zarobí. To je presne ten typ hier. Na to, aby som tomu dal väčšie hodnotenie, by som musel byť nejaký streamer, ktorý veľmi rád hrá nejaké trashové hry, ktoré proste slúžia presne k tomuto účelu. Hej. Takže poprosím pekne Ečko. Hej, a teraz ma zabíte kľudne. Alebo nezabíjajte ma, je to neslušne, ukľudne sa, dobre? Animal Crossing, nič, proste to nie sú proste veci pre mňa. Toto absolútne neviem, čo je. Inak ako mohlo by to byť, dá sa sem pridať niečo? No dobre, opravím sa, nebudem zlý, urobíme to takto, hej, vytvoril som si čisto rank na to, vytvoril som proste čisto rank na hru, ktorú som nikdy nehral, hej, aby som bol fair. Takže rovno sem toto tam pasnem. Ja vôbec netuším, čo to je. Animal Well. Schválne. Nechcem tu stráviť celé video pri pozeraní nejakého traileru, ale ako vyzerá to zaujímavo. Je to nejaká pixel art vec, ktorá je dosť na atmosféru a to mám rád. No a potom toto je niečo, čo je to? Káš? To je nejaká tá klasická korejská machine hra, nie? No nič, to dám sem, to som nehral. Astrobot. Ja chápem, že to proste v roku 2024 vyhralo Game of the Year, ale jednoducho ja sa nemôžem zbaviť toho pocitu, že tú hru proste neznášam. Akože nie kvôli tomu, že by tá hra bola zlá, ale kvôli tomu, že bola proste všade. Každý o nej rozprával. Mňa strašne sralo, že ten minulý rok bol extrémne suchý, čo sa týka nominácií na Game of the Year. Tam fakt nebolo z čoho. Tak sa vôbec nečudujem, že Game of the Year vyhral Astrobot, hra pre deti a ja neviem proste, nemám rád takéto veci. Hej. Už len z toho, že fakt, že to nemám rád. Hej. Není to zlé, nemusí to byť zlé, ale proste u mňa je to proste no way. Ne. Balatro. No, to je vec, ktorá reálne mohla vyhrať Game of the Year, pretože robil to jeden človečik a zabavilo to extrémne veľa ľudí. Proste na to, aká malá tá hra je, tak je veľmi komplexná, návyková. Ja neviem, ale zase tiež není to úplne niečo, čo by som si ja nejak extra išiel. A zase nie je to hra, ktorá by sa hrala rok v kuse, hej. Ľudia to hrali koľko? 2 mesiace a potom sa na to zabudlo. Ja už teraz absolútne nepočujem o Balatre. Vy niečo o tom počujete, lebo ja nie. Hej, takže ja neviem, dám to do midu, hej, proste bol to chvíľkový ošial, nehovorím, proste bolo to veľmi také, proste feng shui, rozumieš? Ale neviem, proste nejak to obišlo svet a hotovo, ticho. Kamaráde! A teraz ideme, počúvaj ma sem. Hra, ktorá ma totálne dostala. Hej, hra, ktorá normálne prerazila dieru cez Witchera 3. Witcher 3
Svet Witchera celkovo je moja obrovská srdcovka a hry proste brutál vec jedno s druhým, ale toto ma normálne dokopalo do riti z toho, aké možnosti a čo všetko môžeš spôsobiť v tej hre. A že stále tam máš tú znovu hrateľnosť. Čisté, brutálne D&Dčko. Mnohým ľuďom nesedí ten turn-based combat. Hej, to znamená, že hráš na kola, hej, urobíš nejaký útok, 1, 2, 3 útokom, záleží, že aké máš perky a ideš buď s ďalšou tvojou postavou, alebo čakáš na to, čo spraví nepriateľ. Proste také D&D šachy, hej, keby náhodou niekto nevedel, čo to je. Viem, že to mnohým ľuďom nevyhovuje, ale našťastie, než vyšla táto hra Baldur's fucking Gate, som hral Divinity Original Sin. Dokopal som sa k tej hry. K tej hre som sa dokopal len kvôli tomu, že som sa nudil. A nakoniec som zistil, že som v nej strávil 350 hodín. Hej? V Original Divinity Sin. Bratu, proste ty tam môžeš robiť také veci. Zober si, že ty už len, keď si dáš napríklad perk na začiatku, že môžeš rozprávať so zvieratami. Kamo, ty nevieš náhodou proste cestu, kadiaľ ísť, alebo nevieš, čo sa v lokácii deje. Vidíš tam myšku behať po zemi, hej? Po tráve. Hej? Ty sa s ňou môžeš rozprávať a ona ti môže dať informácie. Kamo, vidíš niekde mŕtvolu a máš perk, že môžeš hovoriť s mŕtvolami? Kamo, môžeš oživiť na chvíľku mŕtvolu a vytiahnuť z nej informácie. Každé tvoje rozhodnutie není len také, že volačo spôsobíš a teraz zrazu v nejakej dedinke len počuješ len tak medzi rečou, že toto sa niekde stalo. Nie, k tebe sa reálne okolie chová podľa toho, ako si ty zareagoval v nejakých rozhodnutiach. To ja milujem, kamo, tú extrémnu slobodu. Počúvaj ma, tá hra má toľko zakončení, že ja som doteraz ešte nedohral úplne všetky. Toto, bratu, sorry, hovor si čo chceš, ale toto je fucking masterpiece a hovorím ti, táto hra je to, čo mi dáva nádej, že existujú vývojári, ktorí myslia na hráčov a milujú svoju hru. Neberú to ako produkt, ale berú to ako svoju lásku, svoje majstrovské dielo. Áno, takže S-tier, prosím pekne. Len ma mrzí, že takejto hry sa ešte veľmi dlho nedočkáme. Jediné, čo môžeme robiť, je zahrať si ju znova, alebo zahrať si Original Divinity Sin, alebo ja neviem, teraz Lariani robia nový projekt a na 100%, na 100% je to Original Divinity Sin 3. Teraz sa niekde aj ohlásilo, že sa pracuje na ďalšom Baldur's Gate, ale už to robí iné štúdio. K tomu som skeptický, ale Lariani sú proste, vieš, keby to robili stále Lariani, tak sa nebojím, ale no, poďme ďalej. Už som veľa sa odsrdiečkoval. Batman. Bratu, Batman je dobrý. Páči sa mi ten kombat, páči sa mi vertikalita toho sveta. Všetko tie gadgety, čo má Batman, jedno s druhým. Príbeh je tam dobrý. Ale nie je to niečo, čo by bolo, že pre mňa, že kamo, neodtrhnem sa od toho. Ja rovno tu mám všetky tie 3 diely, čo vyšli, takže ja by som to dal. Takže Bčko decent, 2 tá už mala taký otvorenejší svet. Viem, že to prvé to bolo Arkham Asylum, to si bol vlastne len v tom blázinci, toto už bolo také otvorenejšie a potom si mal tento 3. diel, ktorý bol, že extrémne, no proste na steroidoch, proste Batman hra na steroidoch, hej. Vieme, že ten ich štart na PCčkách nebol bohviaký, našťastie to opravili, tá hra teraz je v takom dobrom štádiu, že to je proste, zahraj si určite Batmana, keď nie jednotku, 2, zahraj si 3, to by som dal do Ačka, hovorím fakt ako, že Batman 3 je fakt dobrá. To je čo? To nepoznám. Bayonetta. Ja si nejdem vôbec tieto korejské veci. Možno sa tu objaví nejaká taká korejská vec, niekde možno, o ktorej poviem, že OK, tá je fakt dobrá. A Bayonetta je možno dobrá pre niekoho, ale není to nič pre mňa. A nebudem to ani nazývať trashom, nehral som, hej. Toto je čo? To som nehral. Bioshock. Kamaríde. Počúvaj ma sem. Bioshock, 1, 2, 3, kamaride, to sú hry, ktoré majú atmosféru, ktorá sa dá krájať. Na tú dobu, keď to vyšlo, teraz nebudeme počítať 3. diel, to si povieme k tomu niečo zvlášť. Na tú dobu, keď vyšiel Bioshock, ja si pamätám, ako som to chcel dať na svoj starý 1 giga RAM, 1 giga grafika, proste nejaká, neviem,
počítač, tak mi to strašne sekalo a mňa to strašne štvalo, lebo tá hra bola tak cool, vieš, ty si tam mal rôzne tie super schopnosti jedno s druhým, v druhom dieli si hral za toho Big Daddyho, proste a ten príbeh a je proste super hra, hej, počúvaj ma, it is fucking great, BioShock je great. Potom prišlo Infinite a nehnevajte sa na mňa, ja viem, že mnohí z vás teraz povedia, že BioShock Infinite úplne utiekol od tej atmosféry, ale nie. BioShock Infinite si vytvorilo svoju vlastnú identitu, svoju vlastnú atmosféru a ten príbeh, kámo, ten príbeh, keď ty na konci zistíš ten plot twist, sorry, je to extrémne stará hra, ale že tvoj hlavný záporák si vlastne ty z budúcnosti, alebo z paralelného sveta, teraz som si není úplne istý, kámo, tam si mal paralelné svety, tam na konci si zistil, že tam je dokonca aj svet z BioShocku jednotky a dvojky, že vlastne to mesto Rapture, to podvodné mesto, není akože z toho istého sveta, ale že je to z inej paralelnej dimenzie a vlastne to brutál, proste kamo, počúvaj, z tých BioShockov neviem to úplne tak akože na 100%, ale myslím si, že BioShock Infinite ma z nich bavil najviac, hej? Aj kombat, proste ten chaos, tá grafika bola krásna. Kamo, počúvaj, to Sky City, úžasná vec. No, poďme ďalej. Bloodborne, Soulsovka. Vraj je to dobré, nehral som to. Borderlands. A nikdy ma to nejak extra nebavilo. Všetci basnia o príbehu, o tom, ako je to vtipné a proste dobrá strieľačka. Hral som to párkrát s kamošmi pár hodín, proste cez internet, cez lanku, hej, takú tú fejkovú, lebo sme to nemali nikto kúpené, chápeš? No, a tam to u mňa skončilo, proste Borderlands... Sorry, mid. Ne, proste. Castlevania, tá stará, tá pixelová, to som nehral, to tiež som nehral. Toto, Control, to je proste vec, ktorá je v podstate vo svete Alana Wakea. Je to proste taká akčnejšia verzia, kde máš rôzne super schopnosti, ak sa to dá tak nazvať. Chvíľku som tú hru hral, tá grafika bola hrozne pekná. Veľmi sa mi páčili tie schopnosti, bolo to také satisfying jedno s druhým, ale hral som to proste na jedno sedenie a keď som tú hru vypol, lebo ja neviem, už som išiel spať alebo som musel niečo zrobiť, tak ja už som potom na druhý krát nemal nejako dôvod sa k tej hre vrátiť. To je možno škoda, lebo tá hra je možno dobrá. Ale nemal som proste taký ten, vieš, keď máš taký ten pocit, že máš nejakú novú hru, hej, a proste sere ťa, že musíš ísť, neviem, spať, hej, a strašne potom premýšľaš, vieš, v tej posteli, že kokos, ja by som to teraz tak išiel hrať, vieš, a premýšľaš nad tým a ráno vstaneš a ideš do školy, ja neviem, do roboty a proste celý čas premýšľaš, ako prídeš domov, vrátiš sa k tomu počítaču, znova si tú hru zapneš, no tak pri Control som to nemal proste. Takže to by sme mohli dať také, že nazveme to, že to dečko, hej, aby sme boli takí, že v obraze. Cuphead, v podstate tiež taká akože old school 2D soulsovka, hej, keď to tak nazveme, ale nehral som to a nikdy ma to nelákalo. Fakt akože Bratum, Cyber fucking punk. Pokračujeme. Ideme počúvaj ma sem, tá hra. Ona keď vyšla, nebudeme sa o tom ani rozprávať, dobre? Ja som to prešiel raz po vydaní, mal som jeden playthrough, kde som proste na konci skončil tak, že som išiel na tú obežnú dráhu, kde je vlastne tá vesmírna stanica, vlastne išiel som na ňu zaútočiť. To bol môj prvý ending. Nie, počkaj, piču. Nie, môj prvý ending bol, že som skončil na obežnej dráhe vo vesmírnej lodi, kde mi odstránili Johnnyho z hlavy a ja som proste dostal takú odpoveď, že máš mesiac života. A druhý playthrough bol vlastne ten, jak som zautočil na mesiac a tretí playthrough. Kamaride, počúvaj. Tie dva playthrough, ja som si ich tak extra akože nešiel už taký, že slow paced, vieš, že išiel som proste dopredu, rašoval som to jedno z druhým, všetko som rozdrbal na hovna. Počúvaj ma. Druhý playthrough, ja som si dal, to už keď vyšlo vlastne DLCčko Phantom Liberty, ja som si dal tak záležať na tom, aby som každý jeden quest proste navnímal, nacítil, vieš, lebo tam tie questy sú strašne dobre napísané, má to brutálnu atmosféru, hej, už len keď s tým samurajom, teraz neviem, Okumara, či jak sa volá, proste stojíš pred takou továrňou a vlastne on sa tam opiera o to zábradlie, ty stojíš vedľa neho a proste počúvaš, čo ti rozpráva, tá hudba do toho hrá, vieš, a ešte máš noc proste a také tie neóny vzadu žiaria, vieš, že to je proste a počúvaj ma, čo som urobil, že brutálnu vec, s Johnnym Silverhandom
som si urobil, že brutálny roleplay vzťah. Počujem, a zo začiatku som strašne bol k nemu hnusný, odmietal som ho jedno s druhým. A pomaličky som to pejsoval do toho bodu, že som ho proste ako keby, že sme sa zbližovali, normálne taký brutálny zbližovací roleplay s Johnnym Silverhandom som dal. Nakoniec, kámo, keď sa stali okolnosti, ktoré sa stali, ja som ty kokot plakal, no normálne počujem a to sa do takej situácie všetko dostalo, že normálne išlo odjebať. Na to dal. Kamo, brutál. Kamo, kto ešte stále pochybuje o tom, že Cyberpunk je dobrá hra, zahraj si to teraz, je v tom najlepšom štádiu. Tí magori tam stále pridávajú nejaký pečty vole. Zahraj si Cyberpunk. Kamo, to je proste najlepšie. Počujem ma, toto, sorry, dávam to naspäť do Great. Tu hore musí byť jedine Baldur's Gate a Cyberpunk. Nehnevajte sa na mňa. Takto to fucking je, toto je táto realita Zeme 615. Takto to kurva je. No, tak akože tak medzi nami dočka, že uzatvoril, hej, proste nechcem, aby bolo to video nejak extra dlhé, chcem len vyskúšať, že či vám takéto video chutí, vieš, no že teraz mi napíš do komentáru, áno, chutí mi takéto videjko a chcem vidieť tvoj názor na ostatné hry, lebo pozri sa, čo tu všetko ešte je. Pozri, aké veci sú tu, proste to ti hovorím, že ak sa ti bude ľúbiť toto video, ideme hneď s ďalším, bucháme, bombujeme a dáme si ďalej. Lebo pozri, kamo, tu sú veci ako Death Stranding, hej, Doom Eternal, God of War, počúvaj ma, kamo, alebo potom je tu Fall Guys, idem sa zabiť. No nič, hej, napíšte mi, čo si myslíte o mojich názoroch na tejto hry a vidíme sa v ďalšom videu. Čari mári fuk!